30 minút prešlo. Ideme si teda dole. A ja si idem teraz vypachnúť ústa. Som späť. A čo poviete? Podľa mňa mi ich to fakt, že vybielilo. Ale idem to ešte dočuknúť týmto fialovým korektorom, ktorý funguje na princípe ako fialový šampón. Vyťahuje žlté tóny a zbaví vás škvrn na zuboch. Takže idem si umyť zuby ešte s týmto. Ja neverím. Pozrite sa, ako mi to vybielilo zuby. A musím povedať, že z ničoho fakt nemám citlivé zuby. No a poďme si spraviť teraz tento test, čo sme si robili na začiatku. Takže bola som tak divená desina. A teraz som podľa mňa tu. Tieto dve. Neviem.